Imagine that funny exhale from you и учителя или из положения. Мы светкаме хвилы, которую можем обнимать на 108 способов, которая нас может уволовать много радости поцитов. И тот час полный контрасту. Билансуеме благодарваме сияние. Но уж о пар окамимо не скоро, с цветочностью этой хвилы выстреля стереотип вшедневного живота, зважиме, а зачнеме уважовать. Что далее? Kam bude smerovať moja cesta? Dnes tu stojíme pred vami úplne vďačnosti za to, čo si odnášame do života. Za to, že ovládame reč a písmo, poznáme históriu, už nám nestrašia rovnice s dvoma neznámymi, majstrovsky narábame s chemickými vzorcami. Sme vďační. 9 rokov, počas ktorých sme ukladali do svojich hlav vedomosti. Trápili sme sa a smiali zároveň. 9 rokov neustáleho boja, počas ktorých sme stúpali po schodoch poznania stále vyššie a vyššie. Na tej ceste ste nás prevádzali vy, naši učiteľia, a pomáhali ste nám odhadovať tajomstvá sveta. Darovali ste nám vzdelanie. Len to je do sveta dostal. Dnes sme tu, prichystaní a nedočkaní. Chceme čo najskôr opustiť triedu, školské chodby, školy. Budem na vás mať len dobré spomienky, to zlé, to, čo sme museli riešiť, čo sa nám nepáčilo, na to zabudnem a dúfam, že aj vy budete spomínať len dobré na tú školu. Prajem vám veľa úspechov a rozletu. Oye, sí, de nuevo aquí Rodríguez Patí. ¿Tú sabes qué cosa es el tacatá? ¿Te gusta el tacatá? A mí me gusta cuando las mamitas hacen tacatá. ¡Tacatá, bro! Dale, mamacita, con tu tacatá. Dale, mamacita, tacatá. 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 Mira cómo dice mi tacatá. Que empiece la fiesta, tacatá. La gente bailando el tacatá. Todo el mundo gritando, tacatá. Sube el volumen de tacatá. Mueve tu culito, tacatá. También el pechito, tacatá.